Už by si vedel, koľko som sa naplakala, kým som sa rozhodla nechať ťa navždy odísť. Nie preto, že by som ťa už nechcela, práve naopak. Stále som chcela byť s tebou, ale vedela som, že to nie je možné. A celá táto vec bola taká vyčerpávajúca. Nemôžeš vedieť, ako veľmi to bolelo, ako veľmi ma bolelo rozhodnutie, ktoré som musela urobiť. Hoci sa každá bunka mojho tela upínala k tebe. Dodnes si pamätám náš prvý rozhovor. Vidím, ako som tam sedela so širokým úsmevom. Keď si mi napísal, bolo mi s tebou tak dobre. Cítila som sa tak v bezpečí, ako by som prišla domov. Potom som si uvedomila, že som sa do teba zamúbila hlbšie a úprimne, než som si vôbec myslela. Bolo to desivé, stratiť ťa práve vo chvíli, keď ťa milujem najviac. Bola tá najťažšia vec, akú som zažila. Možno to pre teba veľa neznamenalo, ale pre mňa, no pre mňa, no pre mňa to znamenalo všetko, ale aj tak mi to niečo dalo. Naučila som sa, že dokážem milovať hlboko. Naučila som sa, koľko síl je vo mne, ak musím pustiť to, čo by som si najradšej nechala. Ale neľutujem to. Pripomenulo mi to, že moje srdce skutočne žije. A ja dám sa opäť dokopy a pôjdem ďalej. Aj keď kúsok teba bude vo mne žiť navždy.